Je tu ďalší diel série PIŠ, série Príroda, inteligencia a šach. Budeme sa venovať šachu na stránke ChessTempo. Začneme riešiť úlohy. Sme bieli, mám vežu a dve ľahké figúry. Super má dve veže a ľahkú figúru, to znamená prehrávame o kvalitu. Super nám neútočí na nič, my mu tiež na nič neútočíme. Čo je hlavnou črtou tejto pozície, čo ma zaujme na prvý pohľad, je to, že tento strelec je vo väzbe. To znamená, ako keby tam nebol. To znamená, môžem si dovoliť dať šach a potom zobrať väžu. Šach a vďaka vidličke beriem väžu. Pozrieme si minulú historickú chybu, aby sme sa poučili, tak toto som nedokázal vyriešiť, aj keď som si v podstate hneď všimol, že tento strelec v podstate útočí na túto väžu. Stačí len dať šach a v ďalšom ťahu získavam väžu. Tak túto úlohu si budem opakovane púšťať, aby som sa poučil, že treba hľadať najskôr základný motív pozície, jednoduché riešenie, až potom rozmýšľať nad komplikovanými úlohami. Tak som bielý, mám dve veže, super má vežu a dve ľahké figúry. Tak je na tomu niečo lepšie. Čo je hlavnou črtou tejto pozície? Ešte skôr, či super na niečo utočíme. Zdalo by sa, že mu vysí táto väža, ale lenže keď my mu tú väžu zoberieme, on nám zoberie tiež väžu. Takže to nebude ono. Prípadne to zariadiť tak, aby som získal nie celú väžu, ale aspoň kvalitu. A to pravdepodobne pôjde, pretože ak mu zoberiem touto väžou strelca, bude to so šachom a v ďalšom ťahu mu zoberiem tú väžu. Takže šach a väža je moja. To bola druhá úloha, pretože som si pozeral tú chybu z minulé lekcie, takže budem robiť po štvorku. Ďalšia úloha. Som čierny. Mám dve veže. Jasca super má dve veže. Jasca sme vyrovnaní. Super mi priamo neútočí na nič. Dám si ešte zobrazenie posledného ťahu. To zelenou šipkou. Takže super mi priamo neútočí na nič, ja mu tiež neútočím na nič. Čo je na tejto pozícii zaujímavé? Bielý nemá žiadnu figuru na základnom rade. No ale to neviem, či nejako využijem. Dokážem využiť nejako tohto jazdca. Zatiaľ som nenašiel v tej pozícii nič, čoho by som sa mohol zachytiť. Možno, že bude dôležité, že nie je táto dáma ničím krytá. A vyzerá to tak, že
je toto práve orechové, pretože vďaka tomu, že tá dáma nie je krytá a všimol som si to, si môžem dovoliť dať takúto vidličku. Keď ma zoberie, tak príde o tú dámu. Keď ustúpi dámu, zoberieme túto väžu. Idem do toho. Beriem väžu. Využitie väzby a vidličky. Úloha číslo 3. 4 vlastne. Kvôli tej jednej červenej guličke, červenému krúžku, pre ktorým som už jednu úlohu urobil. Som bielý, mám väžu a dve ľahké figúry. Super, má väžu, dve ľahké figúry a navyše dámu. Moju dámu pravdepodobne vzal tu. Je to tak. Takže pravdepodobne pôjdem na mat. Hlavnou črtou tejto pozície je, že tento jazdec je vo väzbe. Takže kľudne môže mať vlastne jednoťahový, no jednoťahový mat nie, on ešte určite obetuje strelca a potom to bude mať. Takže šach a mat. A dúfajme, posledná úloha. Som čierny, mám dve veže a dámu. Super, má dve veže a ešte aj strelca. Tu nám pravdepodobne vzal nejakú ľahkú figuru. Áno, jazdca. Čo je na tejto pozícii zaujímavé, najskôr, či nám super na niečo neútočí, nevyzerá to tak, my mu tiež na nič neútočíme. No a teraz sa budem riadiť tým poučením, skúsiť nájsť hlavnú črtu v pozícii. Nekrytá väža, nekrytá dáma, nekrytá ďalšia väža, nekrytý stred. Takže super, vlastne nemá krytú žiadnu figuru. A to by som mohol hneď aj využiť. Dám šach, dámov na G3 a zoberiem väžu. Len či to nebude málo. Pravdepodobne ani nie. Má tu tých dvoch obrancov. Viacej tu asi nebude. Takže šach. A môžem si teraz dovoliť zobrať tú väžu. Viacej. Tu dúfam, že nebude. Že berem väžu. Tak, bolo to úspešné. Môžem sa znovu vrátiť do temných zákutí stredovekého hradu. Poučenie z krízového vývoja padlo na úrodnú pôdu. Je čas vypariť sa.